vizantijský katolický patriarchát svým prohlošeniam pred cílim kristijanským svitom opriludňuje Božu anatému na teofíla pravoslavného patriarcha Jerusalínskoho príčina, zločin proti víry z 169 haláti za propovídovania inšoji Jevanjeli. Vím apostatičným žestom v Kijevi. 25. 26. 2000 12-го року духовно відкрив Східну церкву єресам синкретизму і прокляттю за прийняття духа Асіжу, духа Антихриста. Через це sám sebe vyklúčil z mystičného Kristovho tela, tohto cerkvi. Vid ňoho vidišla Božia blahodať. Vsi jeho dii nepravosilní. Jak šťo Nebude činiti pokajania i pomre u za staji zatvrdilosti, bude na viki zosučený.